Ježiši Kriste! A vy robíte večeru, to však proste strašne veľa bordelu a strašne veľa povinností a deti a všetko možné. Proste áno, chápem, je toho veľa, ja mám toho tiež veľa. A čo? Nestíham cvičiť. Nikdy, no. A pritom to je taká blbosť, taká výhovorka, je to také jednoduché, dá sa to. My vás to dneska naučíme, poďte so mnou. Je to úplne jednoduché, počúva, no my môžeme mať takéto obyčajné tepláky, nepotrebuje žiadne značkové veci, toto si tu odložím. Úplne je to jednoduché. Teraz sa nepozerajte chvíľku, hej, lebo mám tu nejakú robotu. Ale akože chápem, že potom je tu ďalší prúser, že v tej domácnosti vám leží manžel, ktorý len tak leží a zavádza a nedá sa cvičiť. A pritom potrebujete iba... Počkej. Kto? 2 × 2 metre. A je to jednoduché. Ja som pripravená, vy ste pripravení. Tak to odpálme! Prichádza bojovník jediný svojho druhu. Bojovník, ktorý dnes je odhodlaný vyhrať svoj veľký zápas pod vedením Iliu Škodriča. Prichádza Jani Lano! Jani Lano, dámy a páni, pripravený na svoj životný zápas. Fresh! Je to... Seru. Jani, čau. Koľko si sa pripravoval na tento zápas, povedz mi. Ja ti ďakujem veľmi krásne, no na tento zápas som sa pripravoval takmer 20 rokov. Wow. 20 rokov som každý deň drel. Čo to tu máš hore? Dobre, ale pripravoval som sa, počkej, som rád, že sme počkej, tu. Počkaj, ešte mi chýba. Opa. Mikrofón, bože, daj to vyššie, prosím ťa, daj to vyššie. Takže 20 rokov, a hej? Čau. Počkaj, 20 rokov. 20 rokov. Si 20. Pripravený rozbiť tento plac. Ja som rád, že som tu není sám a som rád, že vďaka Pepku tu môžem stať a s vami bojovať za práva tam, kde to treba, že môžeme takto pomôcť všetkým ľuďom, ktorí to potrebujú dneska a že budeme spoločne bojovať za dobrú vec so všetkými ľuďmi, ktorí tu sú. Tak. Ďakujem aj tebe. Let's go, poďme na to. Ideme na to? Let's go! OK, priatelia, ja vás tu vítam dneska. Som rád, že sme sa tu v takomto veľkom množstve zišli. Každopádne, nezabúdajte, že sme tu pre dobrú vec. Ale o tom si povieme neskôr. Teraz vám chcem povedať, že ideme známy body fight. Keď nevládzeš, tak pridaj. Pôjdeme dvojminútové kola. Minútová pauza. Ja už vítam teda, samozrejme, že Ľudsku a Zuzku, ktorí budú so mnou cvičiť, aby som tu nebol úplne taký osamotený. Čaute, kočky. Čau. No, a Mirec, ideme na to! Hej, DJ, give me beat! Woo! Yo! Švihadlo! Hej! OK. A zakopávaj! Ho! 40 sekúnd. Hop! Come on. Ho!
OK, priatelia, to bolo prvé kolo. Máte minútu pauzu, vydýchajte sa. Len sme sa rozhoriali, dostal som vás do varu. Dneska nám tu hrá môj dobrý kamarát Mirko EKG! Yes, Starky, ďakujem ti veľký, krásne, že si prišiel. Vy máte stále minútu na to, aby ste sa vydýchali. Poďme, hlboký nádych. Vidí, natiahnem dolu. OK, hore nádych, poď. Skvele. Výdych dolu. Natiahneme. Nádych, poď. A výdych dolu. Chytíme. OK. Uvoľníme. Super. Super. Máme 20 sekúnd. Vydýchajte sa. Ideme. Čisté ruky. Čisté ruky ideme. Ideme len ruky, OK? Jednoduchá vec. Ľavá strana dopredu. Pôjdeš dopredu, dozadu. Dopredu, dozadu, OK? Priprav sa. OK, dva. A poď. Poďme, ideme. Hop. Yo, DJ EKG je tu s nami. Hop. To je ono. Hýbem sa na špičkách. Poď, hej. Priprav sa, pôjdeme jumping check. OK. 3, 2, 1. Jumping check. Pravá strana. 2. Down, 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 down. Priprav sa, pôjdeme jumping jack. OK, pripravíme sa. 3, 2, 1. Jumping jack. Come on. To je ono, 3. A pôjdeme boxeristický back. 3, 2, 1. Poď. 3. Wow. Vydýchajme. Priateľa, nezabudnite. Vydýchame, vydýchame. Natiahneme nohy. Tento stream je úplne free. Úplne zadarmo. Ale vy môžete darovať akúkoľvek čiastku na link, ktorý je na stránke. Na to nezabúdajte, OK? Do druhej. Batukada! Ešte jedna. OK. Skvelé. Ideme nohy. OK. Idú nohy. Let's go. Kolena. Raz, dva. OK. Let's go. Uvoľni.
OK? Pravá! Poď! 3, 2, 1, ľava! OK. Jožko! Bongoman! Oh. OK. Tu je ten spomínaný link. Tu dole sa nachádza, kde môžete poslať celé peniažky. Ďakujem za každé jedno euro. Ideme kombinácie. Kombinácie, dobre? Ideme si to vyskúšať. Raz. 2, 3, stop. Raz, 2, 3, stop. Raz, 2, 3, stop. Raz, 2, 3. OK, uvoľ. Kedy mám ísť? Wow! Hej, raz, 2, 3, hej! Raz, 2, 3, raz, 2, 3, raz, 2, 3. Pozor, pripojíme koleno a ideš. Hop! Raz, 2, 3. Dopredu. Hej! Come on! Ešte vydáš! Yo! 5, 6, 7. Pravá noha. Ideme 3 údery. 3, 2, 1. Hej! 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 Help! Priprav, koleno pôjde. 3, 2, 1. Hej! Yo! Come on! Let's go! A uvoľni. OK. Step na stranu. Step, step. Chôdza. Step, step. Chôdza. Step. Pravá noha. Pravá. Poď. Pravá. Kop. Yo! Let's get down. Let's get down to business. Držte to tam. Kto vystre, je sráčka. Batukada! Priateľa, treba piť. Pitný režim dodržujeme. Tréner, dobre? Áno, poriadku. Idem ďalšie kolo, dobre? Lebo oni vychladnú. Ideme na to! Ruky! Dolu! Hej! Yeah!
vyberú z gauča. Pove, vydrž, ešte, to je ono. Poď, poď, 5, 6, 7. Lava strana, priprav, lava, OK, 5, 6, 5, 6, 7. Doma! Poď! Hop, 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 hop! 4! Vážené dámy a páni, EKG! Nápite sa! Nápite sa! Ideme na to? Oddychnite si aj vy doma. Ideme ďalej. Lava. Pravá. Lava. Pravá. Raz, dva, tri, štyri. OK. Ideme na to! OK! Šieste kolo! Hore! Go! Let's go! Kop! 2, 3, 4, 5. OK! One more time! Bavíme sa, makám, makaj, makaj, odložte buchty, pocvičiť so mnou, this is alive, hej. OK, aj kolena. Vydýchaj, 3, 2, 1. Ideme dole do kliku. Poď! Aktívny kor. Ladies and gentlemen. This is a batucada. Napíte sa trošičku, vydýchajte sa, vydýchajte sa. Nezabúdajte, že stále môžete darovať akúkoľvek čiastku. Euro, 2, 5, 10, je to o tebe. Hej, akúkoľvek čiastku ty môžeš darovať. OK. Siedme kolo. Priprav sa. OK, od seba, koleno, pravá, ľava, 5, 6, 7, poď!
rotuj! Raz, rotuj! Raz, rotuj! Raz, rotuj! Hej! Go! Come on! Dávaj! Lava! Vytáčajte boky, poď! Hop! Hop! OK! Poď! Ty zvíra jedno! Ej! Poď! Pravá noha, poď koleno! Raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, pome! Čoľ! 5, 6, OK, nohy! Pome doma! Ľava noha! 5, 6, 7! Pome! Jo! Makaj! 3, 2, 1! Makám. Jeu! OK, priateľe, napijeme sa. Trenér! Nemám trenéra. Nemám trenéra. OK. Nevadí. Ideme ďalej. Jožko! Bogman! Vydýchaj sa. OK. Ideme ďalej. OK. Ľava noha dopredu. A ideš. Koleno. Koleno. Step. Kop. Späť. A ideš. Koleno. Koleno. Step. Kop. OK. OK. Hýbem sa. Poď. Hýbeme sa. Hýbeme sa. Poďme na to. Strátil som trenera. Ilia, som smedný! Priprav! Koleno! 5, 6, 7, hop! Step, kick! Poď! Step, hop! Yo! Dopredu. Ľava noha, dvakrát koleno. Step kop. Priprav sa. Step kop. Let's go. Hej. Poď. Ešte vydáš doma! Päť, šesť, okej, strik s nohami. Super! Skvelé! Poď! Okej! Jo, OK, vydýchajte, batukada, napíte sa, OK, mám slzy v očiach, dúfam, že vám to doma ide, dúfam, že makáte bomby, jak ja, vydýchaj sa, nádych, vydýchaj.
Nádych. Skvelé. Nádych. Výdych. OK, ideš. Poďte doma. Skvelé. OK. Fajn. OK, poďme, vyskúšame. Pravá. Koleno. Koleno. OK, koleno. Dobre. Hop. Jednoduché. Jo! Priprav sa. 5, 6, 5, 6, 7. Pozor, bude zmena. Keď sa pomýlite, to je ono. Poď. Uvoľni. Boxery, získy bek. Dávaj. Makaj! Pome. 15 sekúnd. Ešte. 10. Vydaj. Vážené dámy a páni, toto je batukada! Si nejaká zvodina? Každopádne, stále na janilano.sk stlačíš chcem darovať z Čiech české korunky na Slovensko eurička, každé jedno euro, každá jedna kačka pomôže niekomu. Preto sme všetci tu. OK. Hýbeme sa. V pohode, vydýchavaj. Skvelé. To je ono. Dýchaj. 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 OK. Skvelé. Super. Ľava noha dopredu. Pôjdeme 4 údery. OK. Priprav. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. Go! Dva, tri, štyri. Pozor, zmena! Dva, tri, štyri, step, hop, bok! Step, hop! Ideme dolu, únik a spodný hák. Hej, dolu, hore, dolu, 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 choď, dolu, choď, dolu, choď, 5, 6, 7, pravá. OK. Dáme kop!
Let's go! To mi vydáš! Hop! Hop! To je posledné desiate kolo! 5, 4, 3, 2, 1! Jo! Woo! OK, wow. Vážené dámy a bratia. Wow. Jo. Wow. Starý, okay, čau. Perfektne. Som celý mokrý, sorry. Perfektne. Mirko, ja takto musím pozdraviť, lebo chalani, hrali ste, že neskutočne. Jožko, Bátukáda, ďakujem veľmi krásne. Perfektne. Ja som sa prišiel ináč. Áno, ináč. Takú energiu si mi dal. Ďakujem ti veľmi pekne. Ja som sa prišiel rozhodnúť o tomto zápase a je to jednoznačne. Vyhral si ty, ale vyhrali aj všetci, ktorí to sledovali, ktorí sú tu s nami, ktorí podporujú túto skvelú vec. Jani, perfektná energia a ja viem, že toto bol len začiatok, je tak? Ideme ďalej, samozrejme. Ideme ďalej. Let's go, poďme ďalej. Ďakujem veľmi krásne. Skvelé, super, top. Perfektne, aj vy ste boli doma dobrí, perfektne, OK. Počúvaj ma, Jani, kde si? Ja ťa asi zabijem, toto čo bolo, však ja som úplne celá spotená. To kto kedy povedal, že sa nedá v obývačke a tuto pri žehliacej doske cvičiček. Normálne som tú žehličku chytila, normálne som to použila, hej, na cvičenie, závažie, hore, dole a teraz aha, si ju zase prisuniem. Normálne sa natiahnem. Poľaťujem si svoje staré kosti, bolo to výborné, Jani, ešte pokračujeme a tešíme sa ďalej. A samozrejme, ak máte doma deti, ktoré čo robia? No čo robia deti? No pozrite sa, čo robia deti? Tablet, počítač, čipsy, hranolky, znudené. No tak jednoducho ich zoberte. Aha, vy neviete, ako sa to robí takto. No poď moja, ideme cvičiť. Ale keďže teraz nastal čas na trošku oddychu, tak si oddychnime. A ja navrhujem, správame to pri fantastickej hudbe s krásnou, naozaj s krásnou speváčkou a oddychnite si pri Eme Drobnej. Krásny dobrý večer, pozdravujeme vás z benefičného live workoutu s Janim. Teraz super, naozaj oddychnite, trošku sa ukludnite. Yeah, baby! There was a time a guy was touching me, I didn't care. He was loving me with every word, every play. He came into my life, but why didn't he? Why didn't he stay? I'm starting to think I might be real stupid. How could I have not seen this coming? I would have never cheated. We all have one short life, so don't go around playing with mine. Now every touch, every eye a guy gives me is every opportunity for every guy to creep me and lie to me, try to f*** with me, try to mess with me. Hey. Now every touch, every eye a guy gives me is every opportunity for every guy to creep me and lie to me, try to f*** with me, try to mess with me. There was a day I didn't feel well, and he said, hey, let's just wait it out. And until it all went to hell, in the same shirt, saw him there with a new girl, with a new girl. I'm starting to think I might be real stupid, wrapped up around me like I wouldn't know about it. Well, I heard everything, you need to run, don't wonder why. Now every touch, every eye a guy gives me is every opportunity for every guy to creep me and lie to me, try to f*** with me, try to mess with me. Woo! Yeah, baby, I see your point, huh? Yeah, baby, I see your point, yeah, baby, I see your point, I see your point. Why would one feel to do so? Everyone has one life, so don't go around playing with my unfair. Cause you play with my heart only to have one. Woo! Now every touch, every other guy gives me, it's every
Ďakujeme krásne. Ďalšia pieseň s názvom Try. How am I supposed to sleep when you're not here by my side? I won't make it there. No, no, dear, when you're so fire. How am I supposed to laugh and cry when you're away so fire? I won't make it there, no, no, dear, but I will try, I'll keep on trying, oh, I'll keep on trying, yeah, yeah, I'll keep on trying, oh, I'll keep on trying. I know you love me well. I'm tired of playing dead. I'm hard to get, but I can try, and I will, 'cause I keep on trying. Oh, I'll keep on trying. Yeah, yeah, I'll keep on trying. Oh, I'll keep on trying. Was forever. I always knew we are one. I was so sure from the day that I met you. So don't be a fool, we're not done. Hey, woo! Yeah, and I keep on trying. For you. Ďakujeme krásne. Ďakujeme krásne, Eme Drobnej. Jani, tebe sa nezdá, že nejaká krajšia to je s tým Filipom? Vieš čo, ona bola vždycky krásna. Je, hey, ale tak rozkvitá, hey. Rozkvitá. No, je to, to bude možno tým triatlonom. Počúvajme, ja som si s tebou tak zacvičila. Taká som spotená, také to bolo dobre. Ja som cvičila. Normálne som mala žehličku. Ako závažie. Wow, a cvičila som vo svojej obývačke. Wow, to si musím pozrieť. Je to super. Jan, ja som s tebou kedysi cvičila, to si musíš pamätať. Bola som ako mladšia. Ako som si ja toto nemohol pamätať. Jasné, že si to pamätal. Krajšia som bola, aj som mala tehličky na brúšku. Ale vtedy si bol taký tvrdias. Ty si stále tvrdias, ale touto akciou si vniesol do našich životov trošku taký iný rozmer, musím povedať. Prečo si sa vlastne rozhodol spraviť takúto benefičnú, krásnu akciu? Môj onlineový program funguje už takmer rok a pol. A tých správ, ktorý mi každý deň chodia, ako neskutočne ľuďom to pomáha po fyzickej stránke. No. Hlavne pomáhame po aj psychickej stránke. A
píše mi množstvo ľudí, ktorí sú v núdzi, ktorým tento program pomáha. A preto som si povedal, že nechceme naozaj pomáhať len po psychickej a fyzickej, ale aj po finančnej. Preto aj ďakujem generálnemu partnerovi Pepko, ktorý umožnil, že tu dneska všetci sme a že môžeme takto pomáhať a ktorý mi pomáha stále zlepšovať kvalitu a život ostatným ľuďom. Hej, fantastické, tak obidva by sme teraz potrebovali púder, ale to je iba dobré znamenie, že sa potíme, že sme poriadne cvičili, ale Jani, povedz nám možno bližšie, komu ideme naozaj pomáhať aj vďaka tomuto eventu. Rozhodli sme sa aj s nadáciou JOJ, že budeme pomáhať slobodným mamičkám, mamičkám v núdzi, ktoré potrebujú naozaj zabezpečiť základné potreby pre svoje deti, ako je možno, povedzme to, jedlo, zaplatiť školné, zaplatiť teraz stravu v škole, základné pomôcky deťom, ktoré potrebujú na to, aby sa mohli vzdelávať a aby mohli vôbec fungovať. A dneska to naozaj tí ľudia nemajú naozaj, že ľahké. Tak mi napadá, akože krásna myšlienka naozaj, že klobúk dole. Obdivujeme naozaj všetky matky, ktoré sa starajú o deti, navyše keď sú samé. Ale prečo práve si vybrala teda osamelé matky, slobodné matky? Ja viem, na čo narážaš. Áno, je to pravda. Celý život ma sprevádzajú partnerky s deťmi a tak to nejako samo prišlo. A už je čas inak aj na vlastné. Hej. Dobre, zamyslím sa na túto myšlienkou. Ideme cvičiť? Ja si myslím, že sme pripravení. Tak čo, idem si... Ďakujem ti veľmi krásne za slovo. Poďme na to. Tak poďme na to. Priatelia, ja takto symbolicky teda chcem veľmi poďakovať všetkým tým, ktorí sú tu. A poďme teda cvičiť. OK? Ideme na to. Yeah, OK, priatelia. Tak ja vás vítam pri ďalšom cvičení s názvom Tabata. A vy dobre viete, že ja vás stále s niečím prekvapujem. A teraz vás chcem prekvapiť s jednou úžasnou vecou. Pozvanie do Live Benefičného workoutu prijali moji veľmi dobrí, blízki, dlhoroční kamaráti Cigánski diabli! Takže sú tu! Priatelia, tak zahrajte mi niečo. Čo vy na to? Macejko! A my ideme cvičiť tabatu. Prvé si dáme zľahka. Pôjdu kolena hore. A hneď druhé. Pôjdeme trepy. Dobre? Takže ste pripravení? Sme pripravení? Hej, tak ideme, časomiera, poď! Hop! Ho, poď! Kolena, hore, hop, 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 hop. OK, oddychneme. Ideme trepy, dobre? Ale dáme si také, že oba! Tak pojdeme na to! Dolu! Dolu trepy, hop! Pome, oba! Ideme zase čapáš! Kolena, hop! Poďme doma, hop! Jo! Ste skvelí doma! Ideme drepy! OK! Poďte dolu! Makaj! Ideš doma! To je ono! Wow! Vydáš? 3, 2, 1! Poď!
Nepočujem! Skvelé, skvelé. Ideme ďalej. Pomaly drepy. Drž dole! Ideme doma, makám. Hop. Hop. Poď, poď. Dávaj, wow. Dole! Poď! Priatelia, to bolo čo? No ale vy viete, že ja tu úplne až tak nebudem dneska sám a pozvanie prijali aj moji veľmi dobrí kamaráti a jednou z nich, ktorú teraz budeme spolu cvičiť, je Katka Jakeš! Woo! Čau, baby! Počuj, ja som zadýchčaný, ako vado. Ideme na to, ideme spolu teraz. V takomto tempe môže byť. Perfektne. Takže teraz čo pôjdeme? Pôjdeme zľahka. Dáme si ľavú nohu dopredu, aj vy doma. Pôjdeme na tri. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. To je jednoduché. K tomu pôjdeme výpady. Pravá noha, koleno hore. Začneme, že s kolenom dole, potom dáme koleno hore. OK, tak ideme na to. O tri. Mamička! Jo! Priprav sa! Dedinka sa k spánku. To je pre teba, to je mamičkovská. OK, pripravíme sa. Poď. Raz, dva, tri. Otvorne mi dievča, kým nás tvoja mamka nezbadá. To je pohoda, že? Mamička, si mi mohla dýčka, prečo? Pridáme, že? Jasne, že pridáme, chcel som si ho dýchnuť, vieš? Čo ty podobuť, tom zoperením, OK, ideme to odsledať do výpadu, dobre? Ty si nedostaviteľná. Pravá noha, hej, pomaly. 3, 2, 1, pravá. Raz, 2. Tak dajme koleno rovno hore. Ty to chceš ísť ťaž, že? Hej, ty normálne nenehaš vydýchať. Alebo mňa. Pome! Hop, hop, hop. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, uvoľni. Ideme zase strih s nohami. Raz, 2, dolu. Raz, 2, dolu. Pod. Hej. Vážené dámy a páni, cigánsky diabli. Či sa už na svoju mladosť nepamätáte, aj vy ste boli mladá. OK, skvelé, super, nekončíme. Ľava noha. Široká cestička. Ľava noha, poď. 3, 2, 1. Poď. Ľava, hore. Ľava. Spýtam sa, že kde si. Nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych. To je on. Raz, dva, raz, dva. Ahoj! Už si cvičila niekedy takto? Nie. Ani ja. Ale je to fantastické. Je to skvelé! Užívajme si to! Ideme dole, poď! Raz, dva, tri. Široká cestička.
poďme doma. Makám. OK. Ty už sa potíš. A ty? Dobre, ja už sa potím. Už odčera. Pravá noha. Nádych. Výdych. Hop. Hop. Jo. Dolu. Poď. Tri. Dva. Jeden. Ideme. Raz, dva, tri. Toto je Bachelel. Skvelé. Lava noha. Posledné kolo. Priprav. Poď. Jo, perfektné, top, super. Máme minútu pauzu, vydýchame. Je mi čest, že môžem s týmito ľuďmi dnes tu byť a že vy mi môžete hrať. Neskutočne si vás vážim celé tie roky a nikdy sa mi ani nesnilo, že toto sa niekedy stane. Sny sa plnia, treba si ich plniť. Ale môjim ďalším hosťom z nedalekej Prahy, bratry a sestry, je Týna! Týna Serus, čau! Ahoj, ja som spotený hák. Ja budu teprve. Vítam ťa na Slovensku. Ďakujem, poprvé. Poprvé, jo? No, v Bratislave poprvé. Tak to je poprvé, tenkrát poprvé. Aké krásne príležitosti. Ďakujem veľmi krásne, že si prišla. Naozaj to neskutočne vážime v tejto dobe, pretože Týna, určite ju poznáte na Instagrame, to jedlo, zaober sa jedlom a všetko toto spolu prepájame. Všetci tí, ktorí ľudia sú tu, tak majú nejaký hĺbší význam. My si ich samozrejme povieme, ale ideme cvičiť. Prvé kolo, prvý cvik bude. Poznáš Charles dvoch srdc? Znám. Tak ideme na to! Hej! Poď! A dolu! Ho! Hoba! Jo! Máš, stále máš, OK, skvelé! A ideme, jumping check! Dobre? Jumping check! 3, 2, 1! Skús usmiať sa, veď je to krásny dan. Hej, ho! Smiech je zaždy dynička, smiech zúva. Jump! Jo, my ideme! Hop! To je ono, super. Jedino perfektne, počúvaj ma. Hráte slovenské. Poď. Fakt to poznáš? No. Neklam nám, lebo my to zistíme. No,
Jo! Toto je československý workout! Poď! Stále sme bratia a sestry! Stále sa spájame! My sme live! Na Slovensku aj v Čechách! Poďme tancujeme doma! Jumping jack! Dýchaj, dýchaj! Ja ľúbim. Skvelé! Vydržíme! A počkajte, ešte aký hostia prídu. Pravá! Hoba! Čadás! Hoba! Posledný krát jumping jack. Posledný krát vieme. Jumping, ale nekončíme. To bola jaká pauza. Ho, vy nás zničíte. Tak to má byť. Priatelia, to bolo tretie tabatové kolo. Ideme štvrté tabatové kolo. A ja som rád, že človek, ktorý so mnou začínal tréningy pre planetu, je medzi nami. Dámy a páni, Attila Beck! Servus, starý, čau. Čau, čau, čau. Ďakujem veľmi krásne, že si prišiel. No problem. Top, na teba som si pripravil. Spetálne. Ahojte, babi, ahoj. Maďarské. Babi, poznáš? Katka, Tina? Yes. Sa poznáme. Špeciálne maďarské máme pre teba. Dobre. Dobre, prvé, že vraj ty miluješ Angličaky. Ale pôjdeme len do plánku, aby si nepovedal, že sa zlí. Sprov. Dobre, dobre. OK, tak sme pripravení. Maďarské, pre Attilku. Tak poďme na to. Cítiš to? OK, tak ideme na to, časom je rá. Pomaly, dole. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. SSI! Attilka, poď! So, ešte jedno. OK. Ideme do kliku. A ruka, dlaň, OK? Poď. Dolu. A ideme. Raz, dva, poď. Raz, dva. Raz, dva. Raz, dva. Yeah! Sme jak synchronizované plávanie, Attila. Ty si to natýčoval, priznaj sa. Raz, dva. SSI. Ešte 5 sekúnd, pídeš. 4, 3, 2. Ho! OK. A ideme od znova. OK. Toto striedáme. Toto striedáme, OK? 3, 2, pomaly. Raz, dva, tri. Jo! Je to tenie sila. Poď. Hej, 5. Ešte daj jeden do bonusovi. Čebo to nič nerobí, že? Nič. Nič, pridáme, čo? SSIM! Ideme dole! 3, 2, prava! Raz, 2, 3, 4. To je jedno! Jedem, holky! Hele, jedem! Jedu! Pauza! Cítiš ten beat? Cítiš to? Dobre, cítiš. OK, 3, 2, 1, poď!
Raz, dva, tri. Na ňom berka. Formu hory, babuče medie. Tri. A vyskok. Raz, dva. A dajme jump. Raz, dva, tri. Ho! Ešte jedno. Hej, stop. Pauza. OK, ruky, tempo, raz, dva, tempo, tempo, raz, dva, raz, dva, raz. Z teba leje, počúvaj ma, jak je to možné, že brad, ty sa nepotíš, poď, poď, jedu. Inak prvýkrát ich kaučujem, som tam ťažší. Hodíš ma. Posledné dvojkolo, Angličan trep, teda výskok, hej. Raz, dva, tri, jump. Celýkrát, ruky, ideme, pravá, hlava, pravá, hlava, hop, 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 hej, hop, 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 jau. OK, ideme ďalšie to tvoje kolo. Môžeme ísť. Čo? Hatilovi, že je strašne málo. No. Ty si sa tu už odčeral si, čo, ja viem. Čaká ťa zápas nejaký? Áno. Hej, kedy? V decembri. Kung fu. Kung fu? Yes. Kung fu panda. Yeah. No, aby som tu nebol sám. Aby sme tu neboli sami. Človek, ktorý si nesmierne váži. Obdivujem. Už úplne od začiatku. Dámy a páni, prichádza fenomén. Fitness. Zora Coborová! Zorka, počúvaj. V živote by som nepovedal, že niekedy budeme spolu cvičiť. To už sme druhýkrát za krátku dobu. Ďakujem za pozvanie, ja si to vážim. Veď s takými omladinami. Ale omladinami, prosím ťa. Ideme na to, nebudeme to zdržovať. Pome. Takže, ja som si pre teba pripravil, že taký mix slovenských pesniček. A budeme si, robíme si cviky jednoduché. Pôjdeme jednoducho plie a pôjdeme len dolu, hore, dolu, hore, prvý cvik. A druhý cvik pôjdeme side step s natiahnutou nohou a ruky sú dolu. OK? Hatilka, pôjde. Yes, no problém. No ja problém. Číhaš ma. Tak ideme na to, muzika! To sa ti ľubí, ne? Hoba! A ideme dolu, všetci! Hoba! Ja orech, aničiňu, mám frajera, čo má po ňom, ja ho ľúbim a on mi ľúbim. Poďme doma, ideme, hop, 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 pravá noha, pôjde z tejto strany, raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, a poď, raz, dva, tri, štyri. Pri zorke si musí dávať brutálne pozor na techniku. Pani učiteľka, to je... To mám rešpekt, obrovský. Jo! Ešte vydáš. A odvolni, super. Zmena. Stačí. Sumo squat. Späť noha. Raz, dva, päť, šesť, sedem. Raz. Raz. A dlane na zem. Raz. Poď! Ľava strana. Číhaš si ma, čo? Vybral sa! Ľava! Že málo švárnych chlapcov.
Rozťahneme ruky. Slie. Dolu. Na, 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 na. Poď, ideš. Poďme doma. Stop. Ty si záruka zábavy. Ideme, brava noha, okej? Okay? Daj, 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 raz, dva, raz. Šalina ja bola, že ja te ľúbila. Poď! Sošeme tvoja mac, čo dána robila. Šejho, čože mi tvoja mac, čo dána robila. Okej, okay. Skvelé. Ideme ďalej, sumo squat. Raz, dobre. Tri, dva. Poďme tam za mňa, rada, vidím vás. Ja vás vidím. Hej! Láva noha. Výpad do strany. Dva. Čudá na robí. Yep. Taká cibočka. Cingilingibom. Rada vidieť vínečka. Pome cingilingibom. Rada vidieť rada mám. Cingilingibom bom bom. Aj za kala vláda. Cingilingibom. Zori, top. Ok, my nekončíme. Bravo, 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 všetci. Inak takto pokope, neviem, kedy nás tak skoro uvidíte, lebo je to naozaj fenomén, že sme takto všetci spojili sily, našli si čas v tejto ťažkej dobe. Každopádne, posledným hosťom, mojim, dnes je známa fitnesska, človek, ktorý je mi veľmi tiež blízky srdcu. A je to Lucka Mokráňová! Jo! Serus, baby, čau! Čau, čau, wow. Čau, tak, tie, čau, tie, počkaj, čau, kde sa všetci mi vítajú. Je to... OK, je to veselá koba, preto týchto ľudí strašne milujem a mám rád a som ďakujem za ním, tým, že prijali teda toto pozvanie. Ideme teraz, Luci, ideme, dáme, že horolezca, climbing na teba, na brucho, okay. Hej, dobre, a k tomu pôjdeme, že, aby sme zapojili aj nohy, lebo tie som dneska necvičil vôbec. Dobre, dobre, dobre. Pôjdeme, že drep, drep, rotácia, drep, rotácia. Perfektne. Hej, aby sme perfektne boli na bruchu. A potom ja to trošku upravím, lebo Attila sa nudí. Ja som si to všimla. Že? Ja to vidím. Okay. No a pre teba máme takú, že zmes cigánskych pesíček. Ideme na to. OK. Klamingo, ideme na zem. Dobre, pripravte sa. OK. Tak poďme na to. Časomiera. Hop. Dýchaj. Hopa. Hopa. Komandiela, komandiela. Ešte mi dáš. Šesť. Päť. Štyri. Tri. Dva. Jeden. Hore. Noli, noli, paradička. A ideme dole. Drep. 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 A ty ma starý zaneši, pozeraj sa na tí boky. Hova. Hova. OK. Je to fun, hlavne. Climbing! Hop, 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 hop! Poď! Dávaj! Dýchaj, dýchaj, dýchaj! Poď, poď, poď! Hop, hop, hop! OK. Uvoľni. Super! A smena! Hop, hop, hop! OK, točím!
Pamätáš si, kedy si boli také kruhy doma? Vieš, s takými kruhmi sme to robili doma, ne? To bolo inak na bruchu. To je! Ja som ťa videl. OK. Trep. Točíš. Dva. Trep. Hlava. Pravá. Hop. Daj, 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 daj. Zapotíš? Že nechce ma. Climbing! Hop! Máme cukia, máme. Hop! Hej! Make it now, my girl. Wow! See the job of the girl. Make it now, my girl. Vážené dámy a páni, toto je PVPC Live Workout. Je úplne zadarmo, ale ja ďakujem za každé euro, ktoré nám pošlete. Títo tu ľudia sú tu so mnou. Hoba! Lyžujeme! Brucho! Hava! Ernest! Ty diabol! Hop! Hop! Jo! Priatelia, dáme ešte jednu, čo vy na to? Bonusovku. Čo? Teraz sme si mohli na takú zmes, že takú pôjdeme... Vidíkovku. Takú vidíkovku. Počkaj, začneme, že z každého jedného kola zoberieme jeden cvik. Vieš, že pôjdem ja teraz, že trep, potom pôjdeme Katkin cvik, raz, dva, tri dolu, pôjdeme tvoje angličaky, ne, pôjdeme tvoje skoky najprv. Takto. Okay. Hej, potom pôjdeme tvoje... Takto chcem. Angličaky, pôjdeme tvoje. Nemôžem, potom pôjdeme... Ne, pôjdeme z Orkine dole sumo squat, lebo ty by si sadol na podnú. Nie. A potom ideme climbing. Dobre. A potom máme niečo špeci pre vás pripravené, dobre, že? Dobre. A podľa mňa, dobre. Dajme si... Duj. Čo? Ideme? Tak poďme hrať. Tak ideme, že... Časom je na poď! Drep! Keď nemám nikoho, poď! Otec sa mi želí, a na to je čiernej zemi, na čukom. OK! Katkin cvik! Hlava noha dopredu! Raz, dva, tri, OK? Hlava noha! Tri, dva, jeden, poď, raz, dva, tri, raz, dva, tri, raz, dva. Poď, poď po doma, vyber si ten vzduch, toto je to. OK, ideme do strany, hej. Spolu, sprava, poď. Ciao, problema. Stara. Ciao,
Budeš aj lachne a stará. Poď! A pána mu čo mi dám, kereko stará, stará. Šaj lachne, okay. A stará. Zorky, cvik! Ideme dolu! Poď! Čo mi dá pánu mu, a pánu mu čo mu dá, kereko stará, stará, šaj lake a stará. A pánu mu čo mi dá, kereko stará, stará, šaj lake, ideme šaj lake a stará. OK. Dolu! Držíme! Drž ty kliku, drž! Len drž! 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 Držte! Držíme doma! Okay. Pripravte sa, ideme do drepu všetci, do drepu, hop, držíme. Aha. A kto vystrie doma, je sračka, kto vystrie doma, hopa, ja môžem. Trrpa. Hop, hop, dobre, priatelia, my ich teraz trošku necháme v drepe, nech si to vytrpia aj oni. Ideme ďalej, stále, ešte pripravte sa, OK, ešte držíme, Atilka, ideš dole, ve. OK, ešte držaj v pauze, ja vám poviem kedy, ešte 10 sekúnd a teraz dáme bomby, ale drž, drž, priprav a jedem! Yes! Wow! Ty kokso! Tak toto bolo. Priatelia, musím sa vydýchať, lebo musím vám povedať, že toto bola bomba. Skvelé. Vydýchajte sa aj vy. Ale... Zoberiem si na chvíľku slovo. Dajte mi time. Vydýchame sa doma. Chcem v prvom rade poďakovať cigánskym diablom. Že ste diabli! Fakt! Neskutočne si to vážim. Že tu prišli. A že podporili túto akciu. Tak ako ďakujem MM Drobnej. Ďakujem ľuďom, ktorí tu sa vám cvičili. Mirkovi Ekagečkovi, Jožkovi Bongomalovi. Ďakujem Hatilovi, Zorke, Ľudské, Týne, Katke, všetkým ľuďom, Hiliovi, každému, kto prišiel. Ešte neprezradím všetkým, ktorí ďakujem, lebo to ešte možno uvidíte. Teda možno. Vy to uvidíte. Ďakujem generálnemu partnerovi Pepko za to, že nás podporil a vďaka ním toto celé môžeme organizovať. Ďakujem nadácii JOJ a televízii JOJ, že ma podporujú. Ďakujem News & Media Holding takisto. Ďakujem vám za každé jedno euro, za každú jednu kačku českou, ktorú dáte, pretože bez tých peňazí sa proste nadácia ani občianske združenie, ani pomoc robiť nedá. Vy viete, že tréning je neodmysliteľnou súčasťou môjho života. Títo ľudia sa tu zišli, či to boli umelci, športovci, či to boli ľudia zo showbiznisu. Celý štáb, ktorý tu je, ďakujem Miškovi Nemtudovi. Ďakujem Alex Audio za to, že ma podporili. A proste, život je life. Tak poďme si to užiť. Woo! I am who I'm meant to be. This is me. Look out, 'cause here I come. And I'm marching on to the beat I drum. I'm not scared to be seen. I make no apologies. This is me. Yeah.
switch up. Yeah, no pain, no strain. I ain't chasing all the fame, 'cause I got more to gain, and I'm just trying to make a change. I'm just doing me, I'm in my own lane. I fell down a few times, but I'm up again. Marching to another drum, see me cross, see me run. When they thought that I was done, no, no. I'm not weak, I get on my feet. No apologies, yeah, this is me. Priatelia, život je live. Ja ďakujem každému jednému, ktorý sa na nás dneska pozeral. Ďakujem Monike, vzdušná akrobácia. Ďakujem všetkým týmto úžasným ľuďom, ktorí prišli, pretože v jednote je sila, lebo my sme live. Come on! Ďakujem vám všetkým krásne. Ďakujem. Wow, to bolo že mega. Wow.